Príjemný dobrý deň. Pozeráte alebo počúvate 24 podcast. Ja som Lucia Stráňavová. No a dnes sa budeme baviť o tom, ako to vyzerá na Ukrajine a na tých oblastiach, kde aktuálne prebiehali boje, prípadne boli oslobodzované z prvej ruky, pretože po dvoch týždňoch sa z Ukrajiny opäť vrátil náš kolega Rasťo Striško. Tak práve jeho sa budeme pýtať, ako to tam vyzerá, ako sa ľudia vracajú do tých oslobodených oblastí, aké sú tie príbehy ľudí a čo tam zažil. Rasťo, ja ťa vítam v štúdiu v tomto momente. Ahoj, ja ďakujem, že si ma pozvala. Ahoj, keďže sme kolegovia, hádam nám všetci odpustia, že si nebudeme vykať. Bolo tak by to veľmi čudné po tých rokoch. Rasťo, tentokrát si bol opäť 2 týždňa, ak si to dobre rátam. Mal si prioritne trasu Cherson a okolie, alebo vyberal si sa aj inými smermi? Práve Cherson ostatné dni výrazne rezonoval aj v našom spravodajstve a vôbec v tom súhrne dianie na Ukrajine práve tým, že sa Rusi stiahli a vyzeralo to naozaj, že sa môžu vrátiť v podstate tí ľudia, ktorí sa majú kam vrátiť domov akoby. Tentokrát áno, chcel som ísť do Chersonu a hlavne do tých oslobodených oblastí. Samozrejme, Cherson ako mesto, tak to bola téma ako top 1, lebo od samého začiatku invázie ruskej armády na Ukrajinu sa očakávala veľká obrana, defenzíva zo strany ukrajinskej armády smerom na Cherson. To je oblasť, ktorá je pri pobreží Čierneho mora, aby sme to vysvetlili aj takto, a je to od Krymu smerom do Odesy. Takže táto oblasť, keď som už robil na Ukrajine a robil som práve keď sa v čase pripravovala táto veľká obrana, teda obrana ofenzíva ukrajinskej armády na Cherson, že budú teda tam obrovské boje, tak vtedy mi vojaci hovorili, že ak teda dôjde k takémuto stretu s ruskými vojakmi, čo bude, tak to bude v podstate krvavá bitka, historicky známa o Stalingrad, čiže Ukrajinci boli odhodláni vstúpiť do mesta a do oblasti aj za cenu, že tam pôjde o mestskú vojnu, teda muž proti mužovi medzi domami a budú to jatka. Hej. Takže k tomuto takémuto útoku alebo takejto obrane alebo takýchto stretu dvoch armád nedošlo, ale naozaj do toho Chersonu som sa chystal dlho, lebo čakal som, že nám tam to bude veľmi zaujímavé a potrebné tam byť. Bol to mesto duchov, dá sa povedať, že naozaj tí ľudia boli viac menej preč, alebo ten bežný život tam v tom vojnovom režime nejakým spôsobom fungoval? Od samého začiatku, ako Rusi obsadili oblasť Chersonu, teda celú tú južnú Ukrajinu, tak ľudia odtiaľ utekali preto, lebo tam ako náhle mesto obsadili, keď sa budeme baviť presne o Chersone, tak tam život skončil na ten jeden mesiac plus minus 2 týždne plus k tomu. Rusi jednoducho začali kontrolovať to mesto. Ľudia museli žiť z toho, čo v tom okamihu ešte doma mali. Čiže potraviny, zásoby im došli veľmi rýchlo. Nefungovali tam obchody, prestal tam pracovný život. Tá okupácia bola intenzívna, boli tam, ako verejnosť videla, aj diváci, aj v našej televízii, tak protesty proti okupácii mesta boli intenzívne. Rusi ich zastavili aj pomocou slzotvorného plynu a teda týchto násilných akcií proti Chersončanom. No a tie potom protesty aj veľmi rýchlo skončili a zavládla tam tvrdá diktatúra. Následne tí ľudia odchádzali preto, lebo nemali čo jesť, hladovali tam, bola tam chudoba, bola tam zima, vlastne tam nemali tam vôbec žiadne základné potreby, až kým potom Rusi začali voziť potraviny z Krymu smerom do Chersonu, ruské potraviny, obyvatelia s tými, čo som sa bavil, odmietali takúto podporu a odmietali sa podriadiť tomuto celému ruskému systému. Vieme dobre, že už v marci, ak sa nemýlim, tak Rusi chceli v Chersonskej oblasti vyhlásiť referendum o pričlenení, o osamostatnení sa oblasti od Ukrajiny a pričlenení sa k Rusku. Toto nedošlo, k tomuto nedošlo, to bolo jednoducho neúspešné až k dnešnému dňu. No a keď som tam prišiel, ak sa na to pýtaš, tak do toho mesta, nemyslím si, že to bolo mesto duchov. Ostalo tam veľmi veľa obyvateľov. Napriek tomu vstup do toho mesta bol veľmi komplikovaný. Nedalo sa tam dostať. Bolo to kontrolované ukrajinskou armádou. Ten vstup som bol prekvapený. Nebol taký dramatický, ako som myslel. Ako okolité dediny, ktoré boli zničené bombardovaním, lebo práve tie útoky jednej a druhej armády dopadali najmä na tie oblasti. Keď si zoberieš tak jak Bratislava, tak okolité dediny, tak tieto schytávali najviacej, ale samotné mesto
keď som mal možnosť cez neho chodiť, sledovať, tak až tak deštruované ako napríklad Mariupol alebo aktuálne Bachmut, ktorý je na Donbase, tak také mesto som zničené nevidel. Samozrejme, sú tam budovy, ktoré sú zničené ruskými raketami alebo ukrajinskými raketami, delostrelectvom, ale nemôžem povedať, že to bolo mesto duchov. Napriek tomu sme tam, keď to môžem takto povedať, zo Slovenska boli ako prvý televízny štáb, ktorý tam mohol nakrúcať okamžite, ako sa do mesta mohli vrátiť pod kontrolou armády, teda niektoré médiá. Boli tam stovky zástupcov. Čiže nebolo to tak, že rozhodneš sa, ideš naozaj, to tam treba riešiť, aby si sa vôbec dostal a naozaj, aby sa tam nedostali nejakí ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť, tak si to strážia tí Ukrajinci. Strážia si to aj preto, lebo tie oblasti sú stále, zoberme si, že tá oblasť bola pod kontrolou Rusov dlhodobo, 9 mesiacov, takže takmer 9 mesiacov. Sú tam miesta, ktoré sú momentálne ešte nie prepatrané, vyčistené, sú tam granáty, nástražné, výbušné systémy. Nechcú tam, aby tam došlo k nejakému konfliktu alebo k nejakému incidentu smerom k civilistom. Takže je to naozaj veľmi, veľmi stále nebezpečná oblasť, len tak sa tam pohybovať. Napriek tomu, že keď dodržuješ tie pravidla, ktoré sú tam, tak v poriadku, ale... Ty sám potom, ako si sa tam pohybovala, alebo naozaj ťa niekto sprevádza potom, keď musíš mať aj rôzne povolenia, nie je to len tak proste, hej, tu som, ja som Rastio Strižko z Jojky a prišiel som sem nakrúcať. Čiže aj tie oblasti, kde môže byť riziko, aj popri tých cestách, ty si viacero aj vo svojich reportážach, alebo keď si zdieľal svoje zážitky odtiaľ, tak si písal o zaminovaných cestách, že tesne pred vami niekde tam niečo aj buchlo a podobne. Čiže akým spôsobom ty vieš prípadne, kde sa môžeš, nemôžeš chýbať, kde to je už bezpečné? Konkrétne mesto bola otázka dvoch dní, kde som chcel pracovať, potom už som potreboval ísť medzi ľudí, medzi tie oblasti alebo do tých oblastí, ktoré boli intenzívne pod okupáciou alebo respektíve boli priamo dejiskom týchto bojov. To znamená, že oslobodené alebo opustené presnejšie miesta a dediny, z ktorých ruská armáda sa stiahla. Je to jednoduché. Musíš mať základnú akreditáciu. To je základná akreditácia je od ozbrojených síl ukrajinskej armády. To musí mať každý novinár, ktorý tam chce pracovať. No a potom je tam naozaj taká silná byrokracia, že v každej oblasti, keď chceš robiť, tak chcú od teba, aby si sa nahlasila a čakala na nejakú registráciu a nejaké povolenia a potom nejakú akreditáciu. Toto trvá ale celé dni a ja tam potrebujem byť a pracovať. Takže idem tam naozaj, kde chcem ísť, tak tam idem. Záleží to od toho, akým spôsobom aj o tých komunikácií, aj o tom feelingu, aj o tom, ako ťa vnímajú tí vojaci na tých kontrolných stanoviskách. Oni vedia, že keď pozrú tie systémy, ktoré ak tam nejaké majú, alebo skontroluje ti cestovný pas, tak vidí, že si na Ukrajine už od samého začiatku vojny, takže veľmi to pomáha. Oni vedia, že tam prinášame aj rôznu pomoc, nielen k smerom k armáde, ale k obyčajným ľuďom a tak, takže aj toto pomáha. Ale nejaké špeciálne povolenia sú dôležité, keď chceš oficiálne byť tam a oficiálne dostať aj nejaké informácie, ktoré tiež potrebujeme, ale veľa je to o tej kreativite dostať sa na to miesto, kde sme sa dostali, kde sa v podstate niektorí novinári vôbec nedostali. Čakali, aby tam mohli prísť alebo chceli ísť do tých dedín, cez tie kontrolné stanoviska neprešli. Ja tam cestujem sám. Musím povedať, že zo Slovenska teda idem sám ako redaktor, ale na Ukrajine mám kolegu, to je medzinárodne uznávaný fotograf, s ktorým pracujem. Či sa týka Donbasu, alebo či sa týka týchto oblastí, ktoré sú na frontových líniách, tam ideme spolu, jeden druhého, aby sme si sa podporili, ale naozaj je to o tom, že akým spôsobom na tom mieste dokážeš pracovať, čo dokážeš si zabezpečiť, akým spôsobom dokážeš prejsť a nemáme žiadnych fixerov, teda nejakých domácich, ktorí by nás sprevádzali. Nechcem sa fokusovať na niekoho alebo zavezovať na niekoho takéhoto, lebo ten ti už určuje ten tvoj deň a ja potrebujem robiť naozaj, že slobodne, kam chcem, aby som sa mohol dostať a s kým, aby som mohol pracovať. Hovoríme tu ale aj o rizikových oblastiach, kde si sám povedal, že nevieme, kde ešte je nejaký nástražný systém, alebo teda, kde môže byť nejaká mina a podobne. Tam je to aspoň nejak vyznačené, že táto cesta je tá, ktorou môžete ísť, alebo aspoň v tomto vás niekto usmerňuje prípadne. To sa pýtaš na tie frontové linie, mm-hmm. Čiže či už obrané alebo útočné frontové linie jednej alebo druhej strany. Momentálne sme sa nachádzali na obranných alebo útočných frontových liniách, ktoré obsadili a potom neskôr opustili, alebo z ktorých boli vyhnaní aj ruskí vojaci.
To sú dedinky, ktoré boli priamo pod kontrolou Rusov, lebo tí Rusi tam boli v tých dedinách, mali tam na okraji tých dedín, alebo za humnom, jak sa povie, svoje zákopy a odtiaľ viedli svoje útočné aktivity na ukrajinské územie, lebo sa chceli dostať samozrejme z toho Chersonu ďalej do Mykolaiva, čiže ako keby chceli z Bratislavy postúpiť, ja neviem, do, povedzme, že do Trnavy, áno, tak Trnava-Bratislava, tak to je frontová línia a potrebovali sa tam pretlačiť, takže v týchto dedinách potrebuješ robiť, ukázať tam, no a to sú dediny, ktoré sú zaminované, tam sú zaminované polia, ale to miny pokladali z obranných dôvodov, samozrejme aj ukrajinskí vojaci, aj ruskí vojaci, no a tam musíš naozaj chodiť len po asfaltkách, ktoré sú, musíš dávať pozor pod nohy, autami chodíš cez spolné cesty, tam sleduješ tie vyjazdené pásy od aut, ktoré taďal prechádzali, sú to buď vojenské autá, alebo sú to teda rôzne logistické zásobovacie vozidla, humanitárni pracovníci, ktorí tam chodili aj počas tohto obsadenia takýchto oblastí. Niektoré sú vyznačené, je to naozaj primitívne, tí pyrotechnici, ktorí to tam teraz čistia, tak tí pracujú v podstate od rána do večera, opaskujú nejaké územie, nejakú polnú cestu, tie míny oni okamžite likvidujú, keď ich nevedia odtiaľ vytiahnuť alebo majú nejaký problém. Reálne tie míny rozoberajú a odkladajú na také utajené miesta, ktoré ich potom pyrotechnici odtiaľ zoberú, alebo respektíve odtiaľ ich znova zoberú a použijú, ak by došlo opäť k nejakej akcii zo strany ruskej armády, lebo stále sa bavíme o tom, že sa Rusi stiahli na druhý breh Dnepra, čiže druhú časť tejto chersonskej oblasti, ktorú majú stále pod kontrolou. No a očakáva sa, čo bude buď v priebehu zimy, alebo počas budúcoročnej jary. Čo to bude znamenať? Tie jednotky, ktoré stiahli z Charkova, vraj nasadujú práve v Donetskej a Luhanskej oblasti. Čiže tam uvidíme, že či dokážu sa zmobilizovať a či naozaj tá zima to celé nejak spomalí, lebo to bola vec, o ktorej sa debatovala aj s analytikmi. Ty si napríklad, čo sa týka týchto presunov a oblasti, stretol, to už bolo cestou domov, ak sa nemýlim, tú posadku toho tanku Démona? Démon, áno. A ktorí tuším narazili na minu a vlastne áno, museli sa ten tank opraviť, aby ho tam nemohli ho tam nechať. Je to jedna z tých mnohých príhod, ktoré sa tam, ku ktorým sa dostaneš práve preto, lebo robíš na tej frontovej línii. Aj tam to sa v meste takéto niečo nie je možné. V podstate aj k vojakom sa dostať takto blízko a s nimi stráviť jeden deň. Je to veľmi komplikované dostať takýmto spôsobom tú možnosť tam s nimi pracovať. Ideš cez rôznych veliteľov, generálov, hen toto jedno s druhým, nie je to cesta, musíš s nimi naraziť priamo tam a potom stráviš s nimi deň. To bolo priamo v okupovaných miestach na frontovej línii, oni sa vracali z Chersonu na ďalšiu svoju palebnú obranu pozíciu, by som to nazval. No a išli tou istou cestou, ktorou som ja prišiel do jednej z dedín na frontovej línii, na tejto z ukrajinskej strany obranej frontovej línii a zo strany ruskej na útočnej frontovej línii. Tak tou cestou som išiel práve tým spôsobom, jak sme sledovali tie stopy na ceste, tak sme tam našli túto protipechotnú mínu. V zápätí ďalšia bola o nejakých 50 metrov ďalej. No a keď sme pracovali v tej dedinke Novopetrovská, tak už sme sa odtiaľ vracali, tak sme počuli dve explózie silné. No sme zastavili, sledovali sme, kde to je, čo to je, identifikovať to vlastne. Aby ste vedeli, ako sa zariadiť zrejme. Či to je nejaká aktivita pyrotechnikov, alebo aktivita ukrajinskej armády, alebo nejaké rakety, alebo nejaké ďalostrelacké granáty doleteli zo strany ruskej armády. Nič sme také nevideli, ale bolo to veľmi blízko, čiže hovoríme ten perimeter, kde sme boli, tak v okruhu nejakých 3 kilometroch to musí byť. No a jak sme sa vracali, tak tam sme vlastne narazili po tej istej ceste na ten tank, ktorý vlastne tú minu, ktorú my sme obišli, tak on na tú minu vošiel na ňu. A to bola časť tankovej roty, čaty, ktorá sa vracala z Chersonu na tú pozíciu inú, bližšie k Mykolaivu a ten tank tam to schytal. No samozrejme som bol prekvapený, že to
prežili tankisti. Ono to asi je tým, že ten tank, ktorý oni majú, je vybavený novým pancierovaním. Je to síce stará mašina, ale vynovená. Má rôzne radiostanice, moderné systémy vyhľadávania cieľov, systémy palebné, takže ten tank to vydržal, odletel im, alebo zničili sa tam tie predné kolesa. Čiže len plechy, my by sme povedali, hej? Áno, takže to a ten problém je ten, že tá posadka ten tank nesmie opustiť, čiže tie ďalšie dva tanky, ktoré išli s ním, tak ho odtiaľ vyťahli na asfaltku, no a tí tankisti tam ešte v tomto okamihu, lebo sme spolu si písali ešte ráno, tak oni ten tank stále opravujú. Tam je problém s tými náhradnými dielmi, čiže ich čata, alebo čo im vie zásobovač im doniesť nejaké tie kolesa, ktoré, ale musia sa tam opraviť sami, tak ako vedia. Tí ľudia tam spia už, dneska je to 6. deň, tuším, a opravujú to. V poli to. Niekde, hej, alebo v tom tanku? V zime tam je minus, no nie, nie, v tanku nie, lebo to je terč, vlastne to je teraz momentálne na otvorenom priestranstve. Takže oni sú od toho tanku ďalej, majú tam také stanovisko, alebo respektíve neviem, ako to nazve, taký kontrolné stanovisko, ktoré je opustené, tak tam v tom stanovisku to sú nejaké tehly, alebo nejaké betónové kvádre urobené ako zastávka autobusu, prekrytá igelitom, no a oni tam majú za urobený oheň a tam spia a čakajú prečkajú tú noc a robia ďalej. V noci je tam minus 5, minus 8 stupňov už. Čiže podstatne chladnejšie ako prší, u nás. Áno, keď je to sichravé počasie, veľmi nepríjemné, veľmi zlé, tí vojaci takto fungujú, sú na to zvyknutí, sú na to vybavení aspoň aj majú nejaké teplé oblečenie, či je to lepšie, lebo z ruskej strany sme často počúvali, že naozaj to zásobovanie tam zlyháva. Tí vojaci sú často veľmi chatrne, čo je často aj dôvodom dezercie alebo toho, že teda sa na to vykašľú. Tí Ukrajinci aspoň mali napríklad že teplé oblečenie, že to majú spacáky. Je to veľmi skromné naše pomery, lebo my sme nastavení, že ideme. Áno, večer prídeš domov alebo niekde kde bývaš alebo tam ale kúrenie, oni sú keď je zima, a tak na Ukrajine teraz momentálne skúrenie. Tam nefunguje ani kúrenie, aj elektrika, no, ako tam v tom meste Chersone vlastne fungoval ten život, je problém s vodou pitnou, je problém s dodávkami elektrickej energie, je zima, čiže ako tam funguje ten život vlastne, hoci tá ruská armáda sa stiahla, kde si tam ty prespával vlastne, v aute prespávate alebo dalo sa tam niekde napríklad, už napríklad aj v aute, ak stihneme sa vrátiť nejakým spôsobom a je to, snažíme sa tomu vyhnúť, to je extrém, keď spíme v aute, lebo v noci idú hliadky policajné, aj vojenské hliadky, ktoré kontrolujú všetky vozidla, hľadajú diverzantov, rôznych kolaborantov a tak, takže byť v aute je tam zákaz vychádzania v noci, v istých hodinách nesmieš byť vonku, takže toto musí byť extrém, že prespíme na pumpe nejakej benzínke, kde sú kamionisti príklad, alebo sa stiahneme ďalej, ale naozaj tam ľudia v tých bytovkách nekúria. Vieš si predstaviť, keď je, dajme tomu, nejaký panelák nevykurovaný niekoľko mesiacov, sú potvárané okná, lebo tamto ostreľovanie tých miest a tak stále je. Takže potvárané okná, aby nerozbili tie výplne, keď dojde k nejakej rezonancii po nejakom výstrelu alebo nejakej výbuchu rakety. Takže keď v takomto byte chceš spať, tak to naozaj sa môžeš rovno zabaliť, ak snehuľak do všetkého, čo má, aby si tam prespala. Takže my sa sťahujeme vždy, nájdeme nejaké ubytovanie, kde je možné. Základná vec, to je elektrická energia. Aby bola elektrina, potrebujeme nabíjať baterky, potrebujeme mať techniku vždy, potrebujeme mať techniku pripravenú, aby som mohol na druhý deň robiť, aby som mohol strihať a takto. Ale ľudia spia v týchto studených domoch. Niektorí, ktorí majú to šťastie, že tá elektrina tam u nich je, alebo majú generátory, tak si pomôžu. Že sa tak nejak zgrúpia, alebo zavolajú tých. Vedia si pomôcť zas, ale drvia väčšina tých obytných domov je bez elektriny, čiže si vieš predstaviť, teraz ide k nám zima, tak neviem, o mesiac, keď to už bude mrznúť, tak si otvor okno na 3 dní, na 5 dní, potom ho zavri a potom si predstav, že tu by si mala spať a takto tam oni prebývajú. Musím ale byť korektný, čo sa týka napríklad Chersončanov. V meste stretol som ľudí, ktorí mi hovorí, že pokiaľ boli pod okupáciou Ruska, tak im elektrika aj voda išla. Keď došlo k oslobodeniu alebo stiahnutiu sa Rusov z mesta, tak elektrina aj voda nejde. Nechápu, prečo to tak je. Hľadajú na to odpovede. Samozrejme, nie je to silnejšie ako tá emócia, že sú momentálne opäť pod kontrolou Ukrajiny a je to ukrajinské mesto. Ako prebieha tá komunikácia? Oni sa boja alebo naozaj cíti tam takéto ako keby uvoľnenie, že to, čím žili a zrazu majú pocit, že opäť sú
slobodný naozaj tam cítiť takú tú emóciu, lebo to je často, čo aj v tých príspevkoch ty sa snažíš priniesť, aby to nebolo len o tom, že je tam vojna, ale naozaj nejaká tá emócia a príbehy ľudí. Čiže cíti to tam naozaj takto v tých ľuďoch, že nemajú problém aj komunikovať, alebo cíti tam ešte nejakú formu strachu, že veľmi nechcú hovoriť na kamery? Ale chcú hovoriť na kameru. Určite chcú. Ukrajinci sú veľmi zdialní. Tešia sa. Hovorím o tom, čo som ja s ľuďmi sa bavil. Samozrejme, byť v Chersone, dajme tomu 2-3 týždne v kúse v tom meste a urobiť tam 1000 rozhovorov, tak nájdem určite ľudí, ktorí mi povedia, že im sa to páčilo, keď tam bola okupačná armáda. Mm-hmm. To, vieš, sme ľudia rôzni, niektorí spokojní, nespokojní. Ja som sa bavil s ľuďmi, ktorí boli veľmi spokojní, že sa znovu opäť vracajú do toho sveta, do toho života, ktorý bol predtým, i keď s nejakými ďalšími problémami, ktoré tam sú. No, dochádzajú následky tej vojny prichádzajú, lebo v meste chýba benzín. Napríklad na niektorých čerpacích stanicách nie je vôbec nafta. Ak by bola aj nafta, tak niektoré sú bez elektrické energie, tak nevedia načerpať. Hej? Takže a toto sa tam rozbíja. Ľudia si nemajú ako nabíjať mobilné telefóny, sú bez internetu, nevedia komunikovať. S tými ľuďmi, ktorými som sa ale bavil, všetko je toto pre nich druhotný zástupný problém. Momentálne sa tešia, že sú tam ukrajinské armády a ukrajinská úrada. A kde sa ti robí najlepšie, keď si bol takto priamo v meste, alebo ideš na tie frontové línie, aj v rámci tých príbehov možno, a asi na tej frontovej línie je to komplikovanejšie aj o to, že je to vojenská zóna, potrebuješ tam mať nejaké povolenie, ako si spomnela podobné veci. Čiže čo je jednoduchšie možno potom pre teba na spracovanie, ale potom možno aj tak emocionálne, lebo ono aj by tam je náročné, to človeka nejakým spôsobom aj emocionálne podľa mňa unaví alebo vyčerpá. Čiže čo je pre teba potom takou dobíjačkou tá línia, alebo potom tieto príbehy s ľuďmi, ktoré často prinášaš? Mne sa paradoxne pracuje najlepšie na tej frontovej línii. Mm-hmm. Najlepšie sa mi pracuje s tými ľuďmi tam, ktorí sú v tých dedinách. Tie veľkomestá sú také anonymnejšie trošku. Také vlastne také viac ľudí tam ja tak. Ja mám radšej, keď som v tých miestach, kde sa to naozaj dotýka nejakej tej menšej komunity v tých dedinách s tými vojakmi, prežívať s nimi to, aký oni majú ten obyčajný jeden bežný deň a robiť tieto mikropríbehy. Vôbec mi nevadí byť v komplikovanej situácii, lebo to mne vyhovuje riešiť problémy okamžite na mieste, byť kreatívny, nejakým spôsobom sa vynájsť v tej situácii, dostať sa cez to. No tam asi ani nemáš inú šancu, no, keď si tam sám viac. Presne menej. Tak, dostať sa cez to kontrolné stanovisko, tlačiť na tých vojakov, aby zavolali veliteľa, aby si mohol mu vysvetliť, prečo tam potrebuješ byť, za akých okolností a čo chceš tam robiť. No, zatiaľ je to ako v poriadku, ja nemám nejaké stresy, nehovorím, že sa nebojím, to by som bol potom psychopat, keby som povedal, že sa nebojím, keď tam buchajú od teba delostrelecké granáty 50-130 metrov, vieš, aj vojaci samotní sú niekedy prekvapení, keď to tam začne rachotať, buchotať, že odkiaľ to ide, tiež sa musia zorientovať, sú to naši, sú to Rusi, kto vlastne je to, takže tie situácie sú neprehľadné, ale mne riešenie konfliktov, problémov a takýchto veci vyhovuje, takže mne sa radšej lepšie pracuje v tých oblastiach, kde sú vojaci, kde sú civilisti priamo v styku na tých frontových líniách. Z tohto turnusu, čo si tam bol týchto 14 dní, dá sa povedať, že vždy je taký jeden nejaký príbeh alebo osud, ktorý je taký najvypuklejší, alebo ktorom sa potom ešte zvykneme mi rozprávať. Z tohto pobytu pri Chersone a v okolí, čo ti tak úplne ostalo v srdci, že nad tým prípadne rozmýšľaš aj teraz po návrate a možno si aj v kontakte ostal s tými ľuďmi okrem napríklad tých tankistov? Tí tankisti sú zaujímaví. Vieš, ja sa nefokusujem priamo na to, aby som pracoval len s vojakmi, aj samozrejme. Nie, tie ľudské príbehy a zaujímajú ma tie civilisti, story, príbehy, čo tam je, aj situácia, aj akým spôsobom sa vyvíja. Napríklad v tom Chersone som stretol jednu mamičku, to je sirota. To je zaujímavé. To je sirota, ktorá sa narodila do nejakého prostredia bez rodičov a vyrastala v nejakom prostredí bez tých rodičov. Prežila celú okupáciu v tomto Chersone, v tomto meste sama, so svojím malým synom Bohdan, veľmi krásny chlapček, ktorý má 11 rokov. A oni hovoria, že to, tak ona, tá pani, vieš, tak my sme dvaja, jeden pre druhého, ona tej mame, to je vidieť, že to sú veľmi dobrý vzťah tam majú.
keď rakety buchotali, keď to tam strieľalo, tak sa tulili jeden k druhému. Je to naozaj dojímavé, ale tá láska obrovská bola pre mňa taká silná, vieš, lebo vieš byť v akomkoľvek probléme a dokáže ťa to nejakým spôsobom posunúť ďalej, prežiť to a povzbudiť a aj ochrániť. Hej? No a takým spôsobom toto na teba akože zarezonuje, že si to tak zapamätá, že... Taká pozitívna že nemajú, emócia. Že, áno, zlom. Pozitívna emócia, že sú tam jeden to pre druhého a chcú, hľadali nejakého človeka. Oni boli veľmi radi, že som si vybral práve ich, mm-hmm. že nerozumeli, ako som si ich vybral, ale tak feelingovo som išiel pocitovo k ním a s nimi som urobil krátky ten príbeh o nich, alebo tú časť reportáži o nich a ona, že či teda môžeme ostať v kontakte, lebo fakt, že nemajú nikoho a že mm-hmm. iba si zavolať alebo zatelefonovať, taký že pocit, im by to pomohlo. Na no, strane, im by to pomohlo. Tak toto, napríklad v tom tanku, v tom Démonovi, to je, tam sú dve generácie jednej rodiny, to je nabíjač a vodič je otec a syn. Aj. Aha. To sú ľudia, štvorčlenná posadka, ktorá nabehla na minu cestou z oslobodeného Chersonu smerom domov do ďalšej obranej pozície. No a táto jedna, dve generácie mohli v tom tanku zomrieť na ceste z oslobodenej oblasti. Aj. Nie, že do vojenskej uh-huh. zóny, že ale vlastne. medzi frontovými líniami, kde sa nič nemalo reálne stať, tak tam buchli. No a toto je tiež, čo ťa tak ako sa zarazí, že to fakt, že jednoducho môže jedna rodina prísť k takéto tragédii za sekundu. Hej? Na mine, ktorú ty obchádzaš, hej? Dokonca. Oni si z toho, teraz už len tak ako rozmýšľam nad tým, že z toho tanku tým, že možno nemáš taký dobrý výhľad, alebo nemali ich systém im neidentifikoval? Ja si myslím, že oni sú otrlí vojaci, vieš. Mm-hmm. Oni toto riešia dennodenne, hej, roky. To 30 rokov je ten veliteľ tanku, hej. Vo armáde a bojoval na Donbase, čiže od roku 2014 má také skúsenosti, že absolútne, že dovidenia. To už nerozhádza, hej. Takže oni idú pred nimi, ten tank, oni išli v zástupe, pred ním jeden tank, oni v strede a za nimi ďalší, mm-hmm. vyšli traja. Ten prvý to obišiel, vieš. Ja sa neviem prečo, či moc z radiosnecu nepovedal, že pozor, tu je mína, ja ju mm-hmm. obchádzam. Čo robili, neviem, možno pozeral do mobilu, vieš, ako je to úplne prirodzené v dnešnej dobe aj takéto veci, no a nabehol tam. Ja som ho videl, toho tankistu, toho veliteľa, keď vyšli z toho tanku, lebo sme tam došli, keď to buchlo. Len vtedy to bolo neprehľadné, že čo, mm-hmm. vieš, že je tam mina, koľko ich tam je, takže on vyšiel, on bol čierny ako kominár, si zober, že má vojenské maskače, ktoré sa ti zmenia na čiernu farbu, niečo mm-hmm. tam horeli, tie gumené gumené časti tých kolies a on bol čierny naozaj, iba zuby mu svietili, vieš, ale vtedy tam prišiel ten ich veliteľ, komandér a ten mi kázal, vypni tú kameru a nič tu nebudeš točiť, mm-hmm. vieš, no a vtedy sme ešte nerobili s nimi ten rozhovor. Oni sa na tom smiali, tí ďalší, tí tankisti, lebo že toho si náto, že kúka, aký vyjde von, že uvidíš to. Čiže taký to, šibeničný humor. Mm-hmm, už bolo, lebo vedeli, že sa nikomu nič mm-hmm. nestalo, iba to schytal ten tank a oni ho opravia teda. No a keď som sa vrátil potom na druhý deň, tak, alebo na tretí, na druhý, no, lebo vtedy sme fukotali do toho Chersonu, tak oni tam furt robili ten tank a hovorím, on sa tešil, sa smial ten tankista, potom ten veriteľ, že ja ste pamätám, že ty si ma chcel natočiť, keď som bol taký vydimený ako udenač. A začali, že dobre, okej, okay, a začali sme spolupracovať a tak, toto bolo veľmi funny. On mal, ako včera mal meniny, narodeniny, hej, včera. Tak ste si písali, áno. Hej? No, tak sme si písali, ale on mi hovoril, že bude mať narodeniny a ja som mal takú dobrú palenku pri sebe, to mi moja svokra milovaná dala, že keď tam budeš mať nejaký problém, že palenka ti vždy pomôže, vyrieši. No a tak mu hovorím, že počúvaj ma, že ty si dneska... To, že narodenie budeš mať, tak to je pre teba oslava druhá, lebo ty narodenia. Sa dneska narodil s tvojimi posadkou, a že tak tu máš túto palenku, som ti dal. On tam som si skoro rozplakal, vieš, keď som mu to dával, lebo si to tak uvedomil, že tá otrlosť je pre nich príznačná, mm-hmm. ale pre nás je to všetko také, že mohol tam behom sekundy odletieť niekde a už by ho rodina nevidela aj s tou posadkou, aj s tým otcom, aj s tým synom. Aj s tým štvrtým členom posadky. To je také šokujúce, že dokážu takto. Ja by som sa asi bála nechať, ako sa rozvyknú. To je možno neprimerané prirovnanie, keď ústavní činitelia nikdy nemajú letieť jedným lietadlom, aby sa v prípade nehody presne nestala takáto tragédia. Tak či tam nefunguje také pravidlo, že členovia jednej rodiny by nemali byť naraz takto? Oni spolu potrebujú tých vojakov. Tam je čiže sa nepozerá na to, hej? Tam je prirodzené, že v armáde slúžia
celé generácie mužov. Stretol som v Chersone chlapca, koľko mohol mať, 30 rokov, muža teda, ktorému otec zomrel na Donbase v roku 2016. On bol vtedy vojenským novinárom, teda vojnový korešpondent ukrajinských ozbrojených síl. No a keď mu otec zomrel na Donbase pri bojoch, tak on vstúpil do tej armády ako vojak a stal sa príslušníkom námornej pechoty a dneska bojuje. Hej, takže o nich je to také poslanie, ako rodinné poslanie, si myslím. Niektorým rodinám to je dokonca až také, že čo iné by si robil. Čo sa týka ďalších plánov, teraz si sa vrátil z tejto oblasti. Predpokladám, že už rozmýšľaš a riešiš, kam sa vrátiť. No určite, tam strašne veľa práce tam je. Hej, strašne veľa práce. Ľudia sa ma pýtajú, na čo tam lezieš, rob na Slovensku. Sú tu týrané deti, sú tu rodiny, ktoré potrebujú pomáhať. Teraz robíme darované Vianoce, samozrejme. Jojka má strašne dobré prístupy k takýmto zložitým veciam. A jeden z tých našich prístupov je, že musíme byť tam, kde ľudia trpia, kde sa dejú zásadné veci. Neviem si predstaviť v 21. storočí, že by sme nepokrývali v Európe konflikt na Ukrajine. Nemožné. Musíme tam byť. Takže chcem tam byť a pôjdem tam určite. Momentálne Cherson sme správili. Určite sa potrebujem. Chcem sa vrátiť na Donbas, lebo to bude otázka, akým spôsobom bude pokračovať vojna na Ukrajine v na jar a blížiace sa leto. Čiže budúci rok určite budeme dokumentovať tú situáciu tam opäť na frontových líniách, pri frontových líniách, v zóne nula, čiže tam, kde sa nikto nemôže dostať a sú tam tí ľudia. Potrebujem ukázať tým civilistom a ukázať, že tá vojna je naozaj reálna, že to nie je fikcia, že to nie sú komparzisti, že ak tam nejaký pán žije v dome, do ktorému letel delostrický granát alebo minometná raketa, tak to neznamená, že ten dom musí lahnúť zo zemou, ale môže tam byť diera v jednej zo štyroch stien a vnútri je to všetko rozničené, lebo tie výbuchy nie sú také, že to buchne a teraz to trvá 5 minút. To buchne, to trvá sekundu, niečo to zničí, tlaková vlna preletí a dom je zničený, alebo časť je z neho poškodená, alebo celý ten perimeter domu, to je okruh niekoľkých desiatok metrov alebo tak a ďalšie. A keď tie delostrelecké útoky sú intenzívne, tak to zničí celú deň, vyplieni to celé mesto. Určite sa chcem vrátiť do Bachmutu, ktorý je momentálne tak plienený, ako bol Mariupol. Tam prebiehajú teraz ťažké boje, aj Bachmut, aj Donecko, čiže... To sme robili v lete, keď to tam už bolo intenzívne v tom Bachmute, ale teraz je to tam jednoducho teraz už nekontrolovateľné. A tam, keď tam bolo vtedy 70-tisícové meste v Bachmute na Donbase, tak dneska, keď tam bolo 10 000, tých 70 000 zostalo, tak ja si myslím, že tam je teraz možno 5 000 ľudí maximálne. A to je peklo, treba to ukázať, je to tu, politici môžu rozmýšľať, konšpirátori môžu robiť svojeho akcie a všelijaké svoje predstavy o tom, že to sú komparzy a kto za to všetko môže alebo nemôže. Je to vojna v 21. storočí v Európe za našimi hranicami, u našich susedov. Novinári si myslím, že je povinnosť, aby tam boli a dokumentovali tieto situácie. My sme veľmi radi, alebo teda samozrejme s miernymi obavami, že tam ideš a keď tam ideš, stále si tak občas napíšeme, že či ste OK a myslíme na to. Možno naozaj len tak na záver sa chcem opýtať. My tu pomaličky žijeme Vianocami, adventom, ktorý sa začne. Dá sa povedať, že tam vôbec majú čas ľudia rozmýšľať na niečím takým, že sa blížia Vianoce? Rozmýšľajú, že sa blíži zima, že treba nejakú elektrocentrálu. Čiže skôr v tomto, drevo, ako to prežiť. Jak si kúpia drevo, vieš, tam vidíš, tam pri cestách vidíš celé Tatrovky naložené drevami, niektorí to tam dovažajú a ponúkajú to na predaj, vieš, aby si niekto mohol kúpiť, keď má, dáme tomu, pec doma, alebo takto drevo. Ale tá Tatrovka plná dreva, ja neviem, koľko stojí, stoviek eur, tí ľudia tam nemajú peniaze, tam... Nedá sa tam, pracovať, nie, tak, ako kde, tak oni majú také Vianoce možno želania, že aby si mohli zakúriť, aby sa mohli niekde zohriať, hlavne aby sa skončil ten konflikt. No nikto mi nepovedal, že tak čo, aké budú Vianoce, vieš. Viem, že tam môj kamarát jeden chystá nejaké mikulášske prekvapenie na frontovú líniu Charkova, alebo teda na obranu líniu tam tým smerom, takže možno pôjdem tam s ním na Silvestra, uvidíme na Nový rok alebo pred. Deťom určite dobrovoľníci, aj slovenskí dobrovoľníci, však aj u nás v redakcii
kolegyne posielajú tak nejaké Vianoce, aspoň nejaké Vianoce tam deťom sa správia, ale oni teraz momentálne riešia problém bezpečia, života, prežitia a tak. Také tie základné veci, ktoré sú pre nás samozrejmosť. Ja ti veľmi pekne raz to ďakujem, že si prišiel. Som rada, že si prišiel, že si sa vrátil živý a zdravý. Ďakujeme, že tam ide, že nám prinášaš tieto príbehy a informácie. Vám ďakujeme za to, že ste nás počúvali, prípadne pozerali. 24 podcast, ja som Lucia Straňová, mojím hosťom bol kolega Rasťo Stríško, ktorý pravidelne mapuje aj pre vás situáciu na Ukrajine a naozaj často blízko tých frontových línií. Rasťo, držím palce aj pri tých ďalších cestách. Ďakujem ti. Všetko dobré a pekné predadventné obdobie a verím, že aspoň trošku budú mať príjemné ľudia minimálne v tých oslobodených oblastiach. Určite. Ďakujem. Pekný deň.